Ako nakrútiť film, v ktorom je hlavnou hviezdou pes? Tvorcovia filmu Psia duša museli získať dôveru desiatok štvornohých hercov a niektoré scény si vyžiadali mesiace tréningu. Poďme sa pozrieť na to, čo sa dialo v zákulisí. Vo filme účinkovalo viac ako 100 psov rôznych plemien. Každý bol vybraný podľa toho, čo vedel najlepšie. Niektorí zvládali akčné scény, iní boli pokojní pri emocionálnych záberoch a ďalší sa výborne orientovali vo vode. Pred každým natáčacím dňom mali psi čas na hru a zoznámenie sa s prostredím. Tréneri sa snažili, aby sa cítili bezpečne a nestresovali sa kamerami ani veľkým štábom. Josh Gad, ktorý vo filme prepožičal hlas Bailinu, nahral väčšinu dialógov až po dokončení nakrúcania. Pri sledovaní hotových scén improvizoval rôzne reakcie, aby pes pôsobil prirodzene a jeho myšlienky zneli spontánne. Herec Dennis Quaid si vytvoril silné pudo so psami ešte pred začiatkom nakrúcania. Často s nimi trávil čas a je mimo záberov, takže vo filme pôsobí ich vzťah veľmi prirodzene a dôveryhodne. Veľká časť emócií vznikla priamo počas natáčania. Režisér nechával kamery zapnuté aj medzi jednotlivými pokynmi, pretože práve vtedy psi často spontánne reagovali na hercov a vznikli jedny z najkrajších záberov vo filme. Možno práve preto si Psia duša získala toľko fanúšikov. Mnohé z najsilnejších momentov totiž nevznikli podľa scenára, ale vďaka skutočnému putu medzi hercami a ich štvornohými kolegami. Ktorá scéna dojala najviac vás?